Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Menstacku. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako po kliknutí na obrázok v tom pravom paneli sa kliknutý obrázok, jeho detail, zobrazí zväčšenie na ľavej strane našej stránky. Otvoríme si Visual Studio Code a spustíme si Webpack a aj server. Localhost 3000. Zatiaľ tu máme detail pevne nastavený na tento štvrtý obrázok. Chceme, aby po kliknutí na komponent obrázok, ktorý je súčasťou tohto komponentu obrázky, sa tento obrázok zobrazil tu. Skôr ako sa do toho dáme, ešte tento text obrázky z Pixabay presunieme do stredu. To by malo byť v obrázkoch. Tu pridáme ešte triedu text stred. Uložíme. Dobre. A môžeme sa dať do tej práce. Prvým nápadom by mohlo byť pridať k udalosti kliknutia ovládač udalosti, ktorý nám zmení stav v, vlastne, keď som to povedal tak symbolicky, v komponente detka, lebo začíname v komponente Pixabay, z neho sa dostaneme do komponentu obrázky a z toho komponentu obrázky do komponentu obrázok. No a to tak nebude fungovať, pretože každý komponent má vlastný stav. Ako už bolo povedané, Pixabay nemá priamy prístup k obrázku, má prístup iba ku komponentu obrázky, tak cez vlastnosť pošle komponentu obrázky callback, funkciu spätného volania, ktorá mení v stave tento detail. A z komponentu obrázky pošle túto funkciu opäť cez vlastnosť do komponentu obrázok. No a keď tá funkcia už bude v komponente obrázok, tak tento obrázok túto funkciu zavolá a tým zmení stav v komponente Pixabay. Môžeme si to popísať aj obrazne. Takže máme tri komponenty. Pixabay, obrázky, obrázok. Predstavme si, že je to ako detko, jeho syn a jeho vnuk. Tak detko chce, aby mu vnuk zavolal. A vnuk nemá telefón. Tak detko mu ten telefón kúpi, dá ho svojmu synovi, ten ho dá svojmu synovi. A nakoniec môže ten vnuk zavolať. Tak niečo takéto budeme robiť. Pomocou vlastnosti budeme callback posielať až ku komponentu obrázok. Ako bude ten callback vyzerať a kde ho použijeme. Tu pridáme ďalšiu vlastnosť, nazveme ju výber a bude to funkcia, ktorá bude mať argument detail a tá funkcia nastaví stav vlastnosti s menom detail na detail. Pomocou vlastnosti výber pošleme túto funkciu spätného volania, tento callback do obrázkov. V obrázkoch získame prístup k tejto funkcii cez props
a pošleme ju ďalej do obrázku. Takže pridáme tú vlastnosť výber a bude to props výber. Nesmieme zabúdať to ukladať. Keď sme teraz v tom komponente obrázok, tak ideme použiť tú prijatú funkciu výber. Využijeme deštrukciu, takže okrem obrázka nás bude zaujímať aj výber. Použijeme udalosť pri kliknutí. Takže keď táto udalosť nastane, tej udalosti musíme priradiť ovládač udalosti, čo je funkcia, meno funkcie. A tým ovládačom udalosti bude ten callback, ktorý nám prišiel až z komponentu Pixabay cez komponent obrázky. Keďže to musí byť funkcia, meno funkcie, tak tú funkciu vytvoríme. No a táto funkcia zavolá tú funkciu výber a ako argument použije tento obrázok. Uložíme, obnovíme a vyskúšame. Skvelé. Funguje to. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako môže detský prvok ovplyvňovať stav svojho rodiča. Použili sme spôsob, že sme z toho hlavného rodičovského prvku pomocou vlastnosti posielali callback až ku komponentu, kde ho využijeme, tak že tento komponent túto funkciu zavolá a tým ovplyvní stav v komponente hlavnom. V našom prípade v komponente Pixabay. Pretože ten callback sa presúval pomocou vlastnosti z komponentu Pixabay na komponent obrázky, stadial na obrázok a tam sme ho použili ako ovládač udalosti pre udalosť kliknutia. V ďalšej lekcii budeme pracovať s týmto vstupným polom, aby po jeho zmene, po zmene hodnoty v tomto vstupnom poli sa zmenil vyhľadávaný obrázok.